Trnavská arcidiecézna charita oslovila mesto Serec s myšlienkou rozšíriť svoje pôsobenie a pomôcť tak ľuďom, ktorí to potrebujú. Mali šťastie, bola im poskytnutá pomoc a priestory v bývalom mama centre. Využili sme vzájomne to, čo sme poskytnúť mohli my a to, čo poskytnúť vedia oni. Tým by som chcela veľmi poďakovať pánovi primátorovi, pánovi prednostovi a všetkým aj na sociálnom odbore. Tým, že sme v Seredi, tak sme vlastne splnili taký nejaký náš plán otvoriť ďalšie nové centrum pomoci človeku. Toto ešte je stále projekt pána arcibiskupa Bezáka, ktorý chcel rozširovať vlastne to sociálne, tie sociálne služby čo najviac k ľuďom a nie, aby ľudia si služby hľadali, ale aby služby prišli za nimi. Hneď ako svoje brány otvorili, túto pomoc využilo 12 ľudí. Každý pracovný deň majú klienti k dispozícii sociálnu poradňu a od 9:30 do 2:30 je pre nich otvorené denné centrum. Začíname takými suchými raňajkami, jednoducho si tu uvaria kávu, čaj. O 13. hodine nám vozí z jednej vývarovne tuto zo Serede, nám dodávajú polievky. Máme tu aj pračku, sprchu, sušičku na prádlo. V zimných mesiacoch nemusia na ulici prespávať ani ľudia bez domova. Za symbolický poplatok 80 centov môžu prísť do nocľahárne, ktorú momentálne využíva 12 ľudí. Je to v každých mestách, ako sú Košice, Bratislava, Trnava, jedno s druhým. A teda tí ľudia, ktorí sa vlastne o nás neže starajú, on to nejde, že ostaraní, že nás nenehajú zmrznúť. To je všetko. Na čo by sme mali zmrznúť, keď táto charita je výborná? Rozumiem, pomáhajú nám. Nocľaháreň funguje každý deň, vrátane víkendov, sviatkov a tak ďalej. Do 15. marca uvidíme, pokiaľ budú veľké mrazy, možno aj dlhšie. Od večera do 7 do rána je otvorené, sme otvorení každému, kto príde. Kapacitne sa tu vyspí aj 20 ľudí. Aby mohli pomáhať, aj oni prosia o pomoc dobrých ľudí. Prispieť môžete čímkoľvek. Určite sú to mužské zimné veci, aj mužské oblečenie hlavne, keďže teda väčšina našich klientov sú muži. Aj nejaké suché potraviny, strávne lístky. Stanislava Janegová, televízia Krea.